Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na toto trošička neskôršie video. Nechcel som robiť vôbec žiadne video, ale prišla Dumpola Party. Ja som musel za to dojsť domov do kancelárie, aby sme teraz sa pozreli na Bitcoin a aby som teda upozornil na zo pár vecí. Najprv jednou dôležitou vecou je, že robíme TAK o týchto veciach. Som aj rozprával dneska, keď Bitcoin bol negatívnejší, že teda pád na určitú hodnotu sa dá celkovo očakávať, čiže určite príďte na Patreon. Zatiaľ teda Bitcoin is going to zero, ako to tak vyzerá, alebo ako viacerí píšu, aj napriek tomu, že sú pozitívne správy, dostávame do marketu, tak aj napriek tomu zažívame trošička väčšie vyklesanie. Ja sa dneska nezamerám na správy, zameráme sa na Bitcoin a na úplne jednoduchú vec, čo to mohlo celkovo spôsobiť a na čo sa môžeme pripraviť, alebo teda kam až môžeme padnúť. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša najprv market. Čo sa marketu týka, je tu celkovo dobrá zaujímavosť toho, že Bitcoin, alebo teda celkové volume narastlo o 24%, čiže práve teraz vďaka tej Dumpola Party, tak sme nabrali na volume a sme prekročili 24 hodín volume cez hodnotu 100 miliard dolárov, market cap minus 7,4%, čiže celkový dosť razantný dump a ako si môžete všimnúť, Bitcoin 66 700 dolárov, Ether 3200, Solana 150, už bola aj na 150-ke, 153 dolárov XRP a zase je tu len a len príležitosť. Povieme si o tom o chvíľočku. Nervous Network stále najväčší víťaz a ďalej tu sú stablecoiny, čiže iba Nervous najväčší víťaz a najväčšími lúzrami sú Core, DYDX, Bong, Wormhole, Pepe, Dogwif Hut a tak ďalej, čiže tí lúzri sa tu červenajú nenormálne a vyzerá to tak, že tie dumpy boli celkovo dosť brutálne slušné, práve preto by som si pozrel aj viacero altcoiny, ako na tom sú, skrz toho, že čo je veľmi dôležité je, že prichádza nám víkend a cez víkend po väčšine sme mali totálne zdochliarské volume, čiže na to sa treba pripraviť a zatiaľ teda netreba panikáriť, že Bitcoin is going to zero. Zatiaľ teda vôbec nie, ale máme tu jasné problémy na Bitcoine. Krásne odmietnutie zase od tej hodnoty rezistencie 71 300 dolárov. Dneska prakticky prišlo razantnejšie odmietnutie na tých menších timeframoch, hlavne teda na 45 minútov, keď to bolo veľmi pekné vidno, kedy si Bitcoin vytvoril takúto krásnu hodnotu rezistencie, cez ktorú sa nevedel prakticky dostať a následne prišlo prepadnutie cez hodnotu 200 a krásna Dumpola Party. Naše targety boli na tých 67 000 dolárov, čiže to boli práve tieto dané úrovne na trojuholníku. Tu nám chcem upozorniť ešte jednu vec. Táto sviečka ešte neuzatvorila 4 hodiny 46 minút. Ak máte shortové pozície, čo by ste mali byť v shortoch, ak máte tam plusy, zabezpečte si tie plusy stopkou do plusu. Prečo? Je to úplne jednoduchá vec. Pôjdete spať, budete si mysleť, že Bitcoin is going to zero a Bitcoin sa zase vráti do toho istého trojuholníka, v ktorom bol a môže ísť testovať hodnotu 21 a vy z krásneho shortu budete mať veľký kulový, čiže rozprávam práve preto o tom, že zatvorí sa market, po väčšine cez víkendy proste tam bola nulová likviditka. Tu nás si môžete aj všimnúť, kvôli čomu asi teda Bitcoin sa zrútil a je to jednoznačne kvôli S&P 500 marketu. O tom sme rozprávali už prakticky aj predvčerom, ako náhle príde prepad. Predvčerom sme dokonca dokázali zatvoriť nad hodnotou 21, ale vidno, že proste market, S&P 500 market je v probléme, keďže zatvorí takto negatívne a práve preto celý market a myslím si, že aj Bitcoin bude práve čakať celý víkend na to, čo sa stane v pondelok. Čiže Bitcoin, keď sa zatvorí S&P 500 market, čo sa bude zatvárať zhruba o nejakých 55 minút, tak môžeme očakávať, že na Bitcoine príde buď totálne spomalenie a zastavenie, alebo nejaké mini recovery. Vôbec by som sa nečudoval, keby sme sa motkali možno maximálne k tej 60 000, ale to si takisto príliš veľmi nemyslím. Otestovali sme prakticky hodnotu 65 000 dolárov a zastali sme. Tie indikátory vyzerajú negatívne skrz toho, že prišiel dramatický pád, ale je tu jednoznačné pozastavenie 45 minútovka, 15 minútovka a takisto aj 5 minútovka. Vidíte, že oni sa chcú trošička spamätávať. Stopky by som si nastavoval hlavne teda nad 30 na 5 minútovke. Tú stratégiu Patreonu určite všetci poznáte. Pokiaľ sme na 5 minútovke pod hodnotou 21 a 30, tak ostávame aj naďalej negatívni, ale dával by som si fakt
fakt bacha na rýchle recovery, lebo vidno, že kvôli čomu bol spôsobený tento daný dump. Dump bol jednoznačne spôsobený skrz toho, že sa zatriasla trošička stolička v Amerike a následne jednoznačne tomu dopomohli aj likvidačky, ako si môžete všimnúť. 773 miliónov dolárov bolo zlikvidovaných v long pozíciách. Čiže práve tí longery a takisto aj shortery, hej, to nie je len longery, ale shortery a takisto aj longery sú úplne na psychopatických hodnotách a to je stále, keď tu vidíme brutálne spomalenie, stále veľa traderov proste ide do extrémneho risku s veľkou pákou, keď máme jasný setup vytvorený a toto vás môže raz, dva vykopať z jednej z druhej strany a práve preto si zabezpečte stopky do plusu. Dobre. Čo sa týka weekly, na weekly nemáme príliš veľmi čo riešiť. O 2 dní 5 hodín nám zatvorí sviečka, tá korekcia na tú hodnotu $60,000. Je to prvá hodnota supportovky na weekly, ktorá bude potom následne o niekoľko dní možno podporovaná aj hodnotou niekoľko týždňov podporovaná 21. 21 je teda druhá línia supportu $55,000 a následne taká tá posledná väčšia si myslím, že bude $46,000, ale na tejto línie sa ešte nemôžeme vôbec pozerať. Musíme si počkať teda na víkend, že či bude tam nejaké volume, ale keď sa pozriete na históriu, keď si pozriete len moje videá cez víkendy, ktoré som robil, tak proste nikdy toto volume nebolo a neverím, že teraz príde a hlavne skrz toho, že proste ten market bol spustený nejakým tým stresom a zatiaľ žiadna dráma, hej, tu príliš veľmi teda nenastala okrem toho dumpu, čiže nedajte sa odžubať, len také menšie upozornenie, tradujte market, následne veľa coinov, ktoré vyklesalo, ktoré spravilo 30, 20, 40% mínus, tým, že Bitcoin sa môže začať spamätávať a budeme vidieť to spamätanie hlavne teda na 21 a 30, tak následne všetky coiny sa raz, dva posunú na tie isté dumpové hodnoty, ako boli predtým. Čiže zatiaľ teda riadiť sa podľa 12 hodinovky, pokiaľ nie ste v shorte, teraz by som nešiel do shortu, zase nešiel by som ani do longu, pokiaľ na 5 minútovky nepríde nejaký ten signálík. A čo sa týka týchto indikátorov, jednoznačne supportová hodnota $65,000, následne ďalšia hodnota je $59,000, čiže stopky si posunú tak, aby hej, keď príde nejaký test 21 a následne odmietnutie, aby vás to nevykopalo z marketu, ale aby ste zase mali aspoň nejaký ten profit. Zatiaľ teda na daily a na 12 hodinovke Bitcoin negatívny, na 4 hodinovke Bitcoin negatívny a dosť negatívny aj hlavne teda na indikátoroch, ale stále na otestovaní a neprerazení supportovej línie, 2 hodinovka negatívna, stále čerstvá, 45 minútovka, už tu vidno trošička spomalenie hlavne teda na bíkoch, ale tí bíci môžu vyklesať a následne sa odraziť od signálnej modrej, čiže signál je tu veľmi silný, len proste zatiaľ tu máme jednoznačné spomalenie, uvidíme ako náhle táto červená línia prebije tú modrú líniu, tým pádom môžeme zabudnúť na nejakú ďalšiu continuation dumpolu party. Na 15 minútovke už to je oveľa spomalenejšie, tu na prakticky prišiel len ten jeden run smerom dole, ale medvede sú už uspokojené s tým dumpom, no a na 5 minútovke podľa toho sa musíme zariadiť. Dobre, toto by bolo len videjko na dnes, hej, chcel som len také upozornenie, hlavne poukázať na to, že proste zatvorí sa S&P 500 market. Vďaka S&P 500 marketu sme trošička dumpli rýchlejšie, než každý očakával. Ale nič dramatické to nie je, cez víkendy nikdy nemáme príliš veľké volume, myslím si, že to môže byť len príležitosť, cez víkendy sa tradovalo stále vynikajúco tie altcoiny a ešte teraz, keby mohli mať nejaké to tam zvýšenú volatilitu, tak by to bolo ešte oveľa jednoduchejšie a zaujímavejšie. Počkať si tých 55 minút, dokedy zatvorí S&P 500 market, následne ešte sledovať možno takú polhodinku, hodinku Bitcoin, ale hej, ak padneme na 60 000, tak nákupky máme. My nákupky už máme pripravené aj tak. Čiže je to úplne jedno. V tých pozíciách by ste mali byť celkovo dlhodobo. Hej, toto boli správy na dnes, alebo teda info na dnes, lebo správy nerobím. Nechce sa mi, chcel som si dať voľno, lebo hej, volume bolo celkovo slabé na Bitcoine a teraz prišlo takéto prekvapko, nejaké 2 hodinky predtým, než sa bude zatvárať market, ale aj také dni píše niekedy, alebo teda takýto týždeň píše Bitcoin, že celý čas, hej, volume bolo mega slabé a teraz zažijeme takúto zaujímavú fázu marketu. Dobre, ďakujem veľmi pekne, my sa vidíme v ďalšom videu a čaute.